Ahoj, tu je Naty. Vítajte pri ďalšom videu, ako pripraviť obed pre 4 do 6 eur. Dnes som si pripravila polohrubú múku, hrudkovitý tvaroh, kyslú smotanu, špenátový pretlak a slaninu. Za nákup som zaplatila 5 eur aj 56 centov. Okrem toho budeme používať aj vajíčka, ktoré nám ostali z predchádzajúceho videa. Špenátový pretlak dáme do väčšej misky. A rozmrazíme v mikrovlnke. Pridáme vodu, soľ, vajíčka a premiešame. Nakoniec pridáme múku a dobre premiešame. Cesto necháme odstáť, kým sa nám bude zohrievať osolená voda. Keď voda zovrie, cez haluškové sitko do nej púšťame cesto. Občas primiešame. Necháme prevrieť a ešte chvíľku varíme. Občas premiešame. Ochutnáme, či sú už halušky uvarené. Môžeme predsediť. Halušky nasypeme do hrnca. Pridáme tvaroh. Soľ. A kyslú smotanu. Všetko spolu dobre premiešame. Slaninu pokrajame na kocky. A opečieme. Dobrú chuť!